My sme dneska na webinári, ktorý sa volá Google Business Profile 101. To 101 znamená, že my tu budeme hovoriť aj naozaj úplné základy a bude to teda séria webinárov, ktorú pre vás pripravili dve spoločnosti alebo dvaja ľudia. Basta Digital a Digital Solution Marketing. Dnes komolil som ti názov agentúry Zdenku. Ne. Ďakujem ti a e že si mě pozval k tomuhle tomu webináru. To je pravda, že som ťa pozval, my sme to spolu vymysleli, čiže ty, ty, ty do mňa tlačil, že poďme robiť webináry, čiže tá najväčšia <laughs> je tvoja. Ja už Ajo. som 60. krát nevydržal, keď si hovoril stále, že poďme urobiť nejaký webinár spolu, poďme a to si už podľa mňa rok do mňa tlačil, aby sme to spravili. No ja už som to teda nevedel ti hovoriť stále, nie, tak som povedal, že dobre, tak poďme do toho. To a... som rád, pretože... E to, ten první úplně kontakt online byl, že, ste jste si od nás vlastně jako Basta Digital nechali vysvětlit e, vlastne celý pravidla před x lety. A to mě potěšilo, protože mne to jako přijde dobrý sdílet to know-how e, vlastne lidem, který e, to dělají skvěle a e, jako, já si myslím, že vy to děláte skvěle. No, ďakujem veľmi pekne. No Poďme v tej prezentácii sa posunúť ďalej. My sme pripravili teraz už rovno 4 webináre a aj sme si vymysleli, že čo budeme na ktorom hovoriť. Aj vám na konci povieme termíny ďalších všetkých. No a na tom prvom, na tom dnešnom, tak budeme hovoriť najmä o tom, že aké, aké bývajú najčastejšie porušenia pravidel Google Business Profile aj rovno na praktických ukážkach. Demonštrujeme, ako to vyzerá, aby ste nám verili. Takisto si prejdeme nejaké dôvody a motivácie, prečo vlastne ľudia tie pravidla porušujú. Ale rovno upozorníme aj na rizika, akým čelíte, keď ich porušujete a keď náhodou sa vám niekomu stalo, že ste vlastne na tom teda zahučeli, ak sa povie, po česky, že ste tie pravidla porušili a aj to riziko sa vám udialo, tak vám ukážeme, ako sa dostať do suspendácie. No, vy môžete klásť otázky, to vám odpovieme a na konci, respektíve, keď uvidíme nejakú otázku aj počas toho, tak, tak uh, budeme sa snažiť odpovedať hneď. Celé toto nahrávame, čiže keby ste aj nemali čas byť tu na celom webinári, tak môžete dostať potom nahrávku do e-mailu aj prezentáciu. Čokoľvek sa budete chcieť opýtať, tak sa dá cez slajdo. A kód udalosti v slajdu je GBP101 a bude aj za chvíľku rovnú možnosť sa, sa prihlásiť. No a teda predstavíme sa ešte aj detailnejšie, ako sme to urobili doteraz. A toto je Zdenek, no, je tu teda na tomto webinári ako spolu speaker alebo spolulektor so mnou. No Zdenku, povedz niečo o sebe teda. Tak ja som Zdenek Horák, som alchymista v Digital Social Marketing. A nadšenec do Google Map v roce 2015 jsem byl na pozvánku Google v Mountain View, tenkrát jako local guide. A potom jsem si říkal, že bych jako to mohl dělat a vydělal v tom peníze. A veď som dobrý, tak proto jsme teď tady. A... Ja by som ešte tak... povedal, že keď sa s tebou ľudia chcú spojiť nejakým spôsobom, tak majú až tri možnosti na LinkedIne alebo YouTube alebo Google Page, neviem čo to je, čo si to tam doplnil do tej prezentácie, čo to je za stránka? To je, to je prekvapenie a e, kliknete si, uvidíte. Tam, že tam nebudú nejaké hambatý fotky alebo niečo také. <laughs> Dobre, prekvapenie, uvidím, ja si to tiež pozriem, potom nevidel som to. Na moje meno je Jan Laurenčík a ja som senior konzultant Basta Digital. Moja, moja história s Google Mapami nie je taká veľká ako s Denkova, ale um, tiež niečo v tej oblasti už som podnikol, možno aj viacerí, ktorí ste na tomto webinári, tak ste zachytili všelijaký rôzny obsah na tému lokálneho marketingu alebo Google Business Profile v minulosti. Som Google certifikovaný tréner pre, zrovna pre túto oblasť a, a ak sa nemilím, tak jediný aj pre Slovensku a Českú republiku. Neznamená to, že mám najviac know-how o tom, aj Zdenek ma často sa mi smeje, že ja, že ty, ty tréner a toto nevieš, že ja ťa to musím vysvetľovať. Takže že áno, nemám určite že najviac know-how, ale vedomo sa snažím odbíjkovať, čiže aj od Zdenka mimo iného a keď sa chcete so mnou spojiť, tak na LinkedIne alebo na Twitteri sa to dá. No, my máme so Zdenkom takú históriu, teda, že poznáme sa už nejaký ten piatok, ale taká najvtipnejšia vec, čo sa stala, bola, keď sme sa videli vlastne prvýkrát naživo a stretli sme sa v Brne, ja som parkoval niekde, už si nepamätám nikde som to parkoval, ale som nacúval do nejakého, proste do nejakej kovojej rúry a som rozbil celé sklo na aute, tak Zdenek mi to potom pomáhal lepiť. Zároveň sme si tam vtedy spravili aj našu prvú a jedinú selfie, Nepamätá si, ktorý to bol rok, ale to mohlo byť tak 2021 alebo 2, ne, nevieš, Zdenku? No, 2002 to bolo. No, A tak parkoval tak. si pod uh, Janáčkovým divadlem. Tak som si to aj pamätal, teraz keď sme tam boli na marketing festivale, tak som to hovoril, že tuto som myslím, že parkoval vtedy, keď som to roztrepal ale som vtedy veľmi nahnevaný odchádzal z Brna, lebo znamenalo to, že som musel meniť to sklo. No teraz je tá zrovna tá chvíľa, keď oceníme, keď si vyťahnete mobilný telefón alebo teda aj na počítači si otvoríte slido.com, gbp101 je ten kód, alebo si naskenujte tento QR kód, lebo my sa vás budeme rovno niečo pýtať, aby sme si aj trošku vedeli predstaviť, že aké publikum tu dnes teda je. Ja som samozrejme videl vaše e-mail adresy mená a firmy, Čiže o viacerých z vás viem, že niektorí ste z agentúr, niektorí ste z tej strany, z, tej, z tých značiek alebo klientov. Viem, že niektorí z vás máte aj naozaj veľké počty tých Google Business profilov pod sebou. A, teda aspoň ste sa registrovali, neviem, či ste naozaj dorazili, ale, ale teda poďme si pozrieť, že ako to vyzerá, čiže koľko Google Business profile profilov <laughs> spravujete. A tie možnosti sa, sú tam, že buď žiadny, alebo jeden, alebo do desať alebo viac ako 10, tak som zvedavý, že ktorá skupina tu, tu, prevláda. Ty Zdenku, koľko Google Business Profil účtov spravuješ ako agentúra? Ehm, tak to nie je tak. To je, to je rôzny. takže teď, teď, ich máme, teď ich máme přes 20, takže je to, no, uh, máme... sa to rúzne. My máme viacero klientov, ktorí majú stovky pobočiek, čiže my ako agentúra máme pod sebou, ak sa nemýlim, niečo okolo 2000 účtov a teda, z, z rôznych typov aj sú tam aj fakt také, že, že banka, čo má veľa pobočiek bankomatu, alebo, alebo sieť maloobchodných predajní a, alebo sieť bike sharingových miest. Áno. A ešte mi teda napadá, kolik ich máte oviažených, že jo? Ja mám 100%. Lebo my vieč, máme 100%. Čo, my, máme, my máme okolo 85%, teraz sa nám podarilo verifikovať vlastne po, po pol roku, alebo tri roku sa nám podarilo verifikovať vlastne celú veľkú sieť pobočiek alebo ako to nazvať, telekomunikačného operátora, jedného z tých najväčších na Slovensku a bol to teda pôrod. Ale nemáme, všet, nemáme 100% verifikovaných, lebo, lebo tieto veľké firmy majú s tým fakt, že patálie, aby to dostali do takého stavu. No máme už tu nejakých 25 odpovedí. Ďakujem veľmi pekne. To je, to je zhruba polovica z tých, čo ste tu. Čiže veľmi si to vážime, že ste sa unúvali nám to dať vedieť. Zajímavé je, že väčšina z vás má viac ako 10 Google Business Profile účtov, tak keď budú potom priestor na otázky, tak možno, že niektorí môžete aj sa podeliť s tým, že koľko ich je reálne a potom druhá najčastejšia odpoveď je jeden účet. A to som si aj tak myslel, že webinár s názvom Google Business Profile 101, že môže pritiahnuť aj ľudí, ktorí majú naozaj jednu prevádzku z mojej skúsenosti. Čo je taký paradox, že, že oveľa viac energie vkladajú do práce s Google Business Profile práve jednopobočkové firmy, pre ktoré to je v niektorých segmentoch pomaly najdôležitejší digitálny marketingový kanál. Hej, povedzme, že keď máme nejaké, nejakú kaviareň alebo kaderníctvo alebo, alebo niečo také, čo, čo de facto je závislé od toho, že či ich ľudia nájdú, alebo napríklad kvetinárstvo alebo, za, alebo, alebo výrobu kľúčov alebo niečo také, tak mám z mojej skúsenosti takýmto firmám oveľa viacej záleží na tých Google Business profiloch. Nedávno som bol na stretnutí, nedávno to bol tento týždeň v jednej zo najväčších slovenských bank a som videl, že to je pre nich 25. priorita proste, že vôbec, vôbec tomu ne, ne, nekladú taký dôraz, čo som bol až taký, že akože, až ma to tak zamrzelo z denku, keď vidím, že niekomu na tom nezáleží. Čo povieš? No, máš pravdu, naši klienti teď sú hlavne firmy, ktoré sú jednopobočkový nebo dvoupobočkový. Mne to teší víc, protože je to o tom, že to chtějí dělat. A dlouhodobě a využívať uh, ten profil jako plnohodnotně. A uh, jako je to super. Jo? Takže uh, my nemáme uh, ty více pobočkový proto, nebo nějaký uh, chainy takzvaně, protože já to hned odpojuju. Jo, já, když uh, ten uh, kontrakt skončí, tak já to odpojím z našeho profilu. Jo, takže p, protože se mi to zdá jakoby nejlepší cesta a e, je to i v rámci pravidel e, jako dobře. Jo, někteří si ty pobočky nechávají v účtech a to mi nepříde zase až tak dobrý. my pre väčšinu tých firiem, ktoré tam máme, aj pracujeme priebežne, čiže preto ich tam nechávame. Ty si chcel ešte, aby jsi aby sme podali nejaký disclaimer, že vlastne prečo toto robíme, tak jednak obidva, obidvom, obidvaja máme tento kanál ako Google Mapy alebo ten lokálny marketing. Máme k tomu nejaký vzťah, baví nás to. A ja som, keď som to tu v našej agentúre vlastne zavadzal túto službu lokálny mark marketing, tak som tak s malou dušičkou niektorých ľudí, niektoré kolegyne, špeciálne som na to tak namotával, že, že to je zaujímavá práca a že to je proste unikátny skill na rozdiel od veľa tých skillov, ktoré v digitálnom marketingu sú, tak som ich vlastne tak na to namotával a čo som zistil po nejakých rokoch, že tí ľudia mi povedali, že to je veľmi satisfying práca, lebo ty keď vlastne akože toto zverifikuješ tie profily, potom ich pekne upraceš, názvy zjednotíš, adresy spresníš, GPS, súradnice, otváracie hodiny, že tak na konci dňa máš taký akože satisfying pocit, také proste pocit nejakého zadozučinenia. Čiže som sa tešil, že táto práca, hoď som bol taký ambasador u nás toho, že už dneska tu máme normálne, ľudí, ktorí sa na to vyslovene špecializujú. No ale teda my dvaja to chceme robiť kvôli tomu. Nie len chceme akože byť takí hnidopisy, že budeme proste e, sa vytešovať na tom, že ako to druhý robia zle, ale skôr naša misia je, aby sme ten trh vzdelávali a naučili, ako vlastne majú s Google mapami, mapami pracovať, s tými Google business profilmi, aby na konci dňa ich zákazníci našli správne informácie. Čiže nejdeme sa tešiť z toho, že to niekto robí zle, alebo upozorňovať na nejakých konkrétnych ľudí, ale chceme, aby aj ten trh sa vzdelal a aby keď vy budete, povedzme, že oslovovať nejakú Nejakú, nejakého špecialistu alebo nejakú agentúru nech vám z Google Business profil účtom pomôže, tak aby ste proste si vedeli vybrať. Neznamená to, že si musíte vybrať iba mňa alebo Zdenka, ale aby ste vedeli, že ktorí sú tí spolahliví dodávatelia, ktorí poznajú pravidlá a tak ďalej. Súhlasíš, nevynechal som nič, čo si chcela, by zaznelo. ti za ten úvod, pretože to je hodne dôležitý uh, si delať uh, tú analýzu toho trhu toho dodavateľa. Protože, aby ste zbytečne neplejtovali svoj čas a peniaze. Dobre, poďme na tie najčastejšie porušenia pravidel, to je tá prvá časť. No, z mojej skúsenosti najčastejšia taká prvá chyba, alebo to, čo vieme ľahko detekovať, keď sa pozrieme na nejaký Uh, účet Google Business Profile, a tak uh, je to, že ľudia zvyknú, alebo firmy zvyknú dávať si do názvu nejaké kľúčové slova alebo kategóriu. A aby ste si to vedeli predstaviť, tak to rovno ukážeme. Toto je uh, z, vá z vášho trhu uh, zdeniek, tak kľudne povedz, čo si myslíš, že je na tom nesprávne. No, nesprávne uh, je tam vlastne uh, takzvané, ja tomu říkám, ty přídomky, ako. Uh, ten marketing, anebo prostě, jo, a nebo SEO konzultant a to. Jo? Je to o tom, že dobře to má být podle mě tak, že co mám v reálném světě, tak to mám i na, v, v, názvu firmního profilu na Google. Reálný svět se rovná proste online svetu. A tak to je napsaný i v pravidlech. Čiže ani URLky nemajú byť súčasťou názvu. Ak teda ich nemáte normálne na tej, na tej ceduli, ktorú máte pri vstupe do vášho ofisu alebo tak, v takom istom názve. Čiže častokrát sú tam aj také prípady, keď to nie je úplne jasné, že ako to má byť. že Keby Pavel používal SEO-konzultant, čo asi používa na webovej stránke a možno, že to má aj na svojej kancelárii, tak to teoreticky tak môže byť, je to také nahranie, ale má tam byť skrátka to, čo používate v reálnom svete. Tuto vidíme druhý príklad, kde nejaký magazín tam takisto dáva do názvu, to vidíme tam napravo, že sú digitálny magazín vzdelávaní služby online marketingu. To je skrátka porušenie pravidel Google Business Profile. Tak to nemá byť. To vidíme aj na ďalších príkladoch, ako napríklad tu. Dva, dva profily podobných subjektov, sú to čerpacie stanice, čiže to je kategória. Vidíme, že tá kategória je vlastne uvedená tam aj dole pod tými hviezdičkami, ale tu vidíme v prípade Jurky, že vlastne dávajú kategóriu do svojho názvu, čo je nezmysel. Aj ten profil vyzerá horšie, ešte keď si odmyslím tú ulicu tam, uh, lebo tam nevynikne pozor, tak ten brand. Jo, pozor, tady koukám, že ten profil toho Jurky není nárokovaný, takže to udělal nějaký místní průvodce. Jo, takže to je ještě jakoby další levo toho, že vlastně si uvědomit, že ty firmní profily na Google vznikají bez jakýho vaš koliv vašeho přičinění vaší firmy. Jo, vy jste potom si to můžete ten profil ověřit a před tím ověřením ho vlastně musíte Uh, sjednotiť podľa pravidel Google. No? Áno, ale to súhlasím, že to Google Mapy v tomto sú zajímavé, že tam kopec toho obsahu nevzniklo práve ďakaj tým firmám, ale Google bol nutený de facto akože crowdsourcovať túto de facto crowdsourcovať akože od ľudí tieto informácie, dokonca to gamifikovať cez miestnych sprievodcov a kopec tých informácií, ktoré v tých účtoch sú, tak nepochádzajú od tých firiem. Dneska tam sú aj informácie, či sa tam dá platiť kartou, alebo či je tam bezbariérová toaleta a podobne. A ak si, ste si všimli, tak keď ste niekedy v, nejaké, v nejakom podniku, obchode, alebo napríklad aj na tej čerpacej stanici, veľakrát sa stane, keď zvídete z tej čerpacej stanice napríklad, že vám rovno vyjde tam vlastne nejaká push notifikácia z Google Map s otázkou, že či sa tam dalo platiť kartou, alebo či tam boli čisté toalety, čo ja viem, že tam všetko sa pýta zkrátka, ale že to je presne zdroj informácií, ako Google vlastne obohacuje tie, tie profily. Tu sú ďalšie príklady, ako to nemá byť. Konkrétne je to sieť tých, tých malých pekarníčiek s fornetami a podobnými vecami a s malým pečivom a kde vlastne vidíme, že tá sieť je dosť nekonzistentná, ale že takisto v niektorých prípadoch využíva vlastne tú kategóriu. Či už je to pekárnička, alebo fornety, alebo fornety tu, alebo predajňa tu a tak ďalej, že to takto skrátka nemá byť. Ja som tu všade dal tie x že všetky tie varianty tých názvov sú zlé, lebo ani podľa mňa nezodpovedajú tomu, ako ten brand sa vlastne komunikuje, ako to vidíme tu, minit, to píše s malými písmenami, nemá to byť kapitálkami. My na konci tejto časti aj ukážeme priamo ten to znenie tých pravidel pre názvy, aby ste videli, že vlastne tam ne, ne, nemá byť zkrátka snaha o nejaké veľké uh, zviditeľňovanie sa alebo nejaké uh, proste preháňanie toho, ako ten brand vlastne vyzerá. Tady bych chtěl ještě u toho tvýho minutu zmínit to, že tady zase vidíte, že někteří firmní profily jsou nárokované a někteří ne. Jo? když to tahle ta firma má, je to velký peklíčko a je lepší to všechno dělat hned ze začátku a ověřovat to dohromady. Kdyby to říkám hlavně pro ty firmy, které mají víc poboček než 10. Jo? Když to, ne, když, to nechcete dělat sami, prostě najměte si mě nebo Jana, my vám poradíme minim, jako minimálně, když to budete chtít dělat jako sami, abyste to ověřili dobře. Jo? Nebo si pročtěte ty pravidla, jak to dělat. Jo? Protože vám to v budoucnu ušetří strašně moc práce a strašně moc času. Jo? Zdenku, máme tu rovno otázku, tak rovno by som ju zodpovedal. Už sú tu dve, ale zodpoved zodpovedzme teraz iba tú jednu, lebo zrovna si to na načrtol, aký je hlavný rozdiel medzi profilom, ktorý je overený versus neoverený. Povedz. Tak vlastne neoverený profil uh, vy nemôžete vlastne takzvané ovládať a když ten profil potom ovieříte, tak vlastne za vaši firmu můžete do profilu prostě vkládat fotky, logo, odpovídat na recenze, přidávat aktualizace a můžete v rámci toho hlavně jako komunikovat třeba i s Google podporou a tak, jo? Takže je to prostě pro vás fakt výhodný, protože když je neověřený ten profil, tak tam nemůžete jakoby dát vůbec nic nového. Ja som to veľakrát počul práve od tých firiem, ktoré majú hrozne veľa pobočiek, že, že oni by sa tak trocha spoliehali na to, že však to, je to tam a ľudia sa im o to postarajú, ale to je, to je úplný omyl. Ja to vidím na, opäť ich spomeniem a nebudú radi možno, ale ani ma možno, že už nesledujú, má, už ma možno, že banujú. A to je Slovenská banka ČSOB, ktorá ešte v dobe, keď som začal s lokálnym marketingom sa tomu nejako venovať, to bolo asi tak pred 4-5 rokmi, tak už vtedy mali hrozný bordel v, aj na českom trhu, aj na slovenskom trhu na Google mapách. A dneska to je stále takisto, a čo ma úplne šokuje, že aj v takých situáciách ako napríklad, že ČSOB banka kúpila OTP banku na slovenskom trhu a ešte dodnes nájdete profily bankomatov OTP, čo je úplne šokujúce. Čiže vy nad tým nemáte žiadnu kontrolu a tak ako povedal Zdenek. Ja by som rovno prešiel ešte aj tú druhú otázku, lebo súvisí práve s tou, s tou témou, čo riešime, len túto označím ako zodpovedanú. A, a to, je čast, to je častá m, taká otázka alebo častý tak, taká nejasnosť v tom, že dobre, chápem, nemám používať kľúčové slova v názve. Chápem. Ale všetci to robia a nikto tým nemá suspendovaný profil kvôli tomu, ja tamto kľúčové slovo nedám, tak si vlastne sebe uškodím. Je to tak zde niekde alebo nie? E, jako e, neškodíte si. V dlouhodobém horizontu si neškodíte, pretože spíš si pomáhate proti konkurencii, pretože tom, o tom budeme mluviť e, a je to kvôli tomu, že jako opravdu teďka už je na Google mapách e, daná Gemini a ta už umí česky i slovensky a mám proste prostě e, vyzkoušený to a okoukaný, že ty profily takzvaně padají jak švesky, česky řečeno. Jo, takže pozor na to, e, tam jde o to, že prostě to může dojít do suspendace niekoľka spôsobí, čo si potom řeknem. Dobre, tak budeme ešte o tom hovoriť. Ďakujeme za túto otázku. Dobre padla, lebo sa presne týka toho, čo, čo hovoríme, tak poďme sa z otázok zase dostať do prezentácie náspäť. Dúfam, že sa mi to podarí. A dúfam, že sa mi to podarí. No, toto je ďalší príklad. Verím, že zase vidíte prezentáciu. A ako to nemá byť však, Zdenku? Tam máme rôzne emotikony. A, pod... ano. a pozor, tady, když sa podíváte, ako ta Stone Gallery v Praze, Tato to ešte vytúnený o to, že vlastne e, měla zaplacenú reklamu. A e, když, se, když je to placená reklama, tak to vyskakuje ešte víc. A takže potom to je vidieť úplně jako strašně. A ty emotikony tam hlavně nemají být kvůli tomu, že to je potom jako černý, jako jo, když se to oddálí. Jo. Takže proto to je i zakázaný v rámci pravidel, že emotikony, prosím, nedávejte do názvu vůbec jako Google mapy sú ako ďalšie sociálne siete, ale nepoužívame e, ako nikde. Ďakujem. Takže všetky tri príklady sú v tomto nesprávne. Časté porušenie pravidel býva aj to, keď e, firmy hm, používajú lokalitu v názve. E, ukážem rovno, čo sa tým myslí. Toto je ukážka e, siete športových obchodov. Exisport a v každom názve, takmer v každom názve každého profilu nájdete aj názov obchodného centra, v ktorom sa vlastne nachádza ten, tá predajňa, čo je teda podľa, podľa mňa, to je porušenie pravidiel. A vydám to často, to nie je to, že by bol jediný príklad. A tu je ukážka iného obchodu s mobilnými telefónmi, počítačovými hrami a tak ďalej, Playgo Smart a takisto každý vlastne profil obsahuje názov obchodného centra, čo vlastne je trocha zbytočné, lebo vy to obchodné centra ničím neutrpíte a je to potom v tej adrese. Ten názov vyzerá potom čistejší, značka viacej vynikne, keď tam nebude toľko znakov. Zdenku, vidím, že ťa trhá, že chceš niečo povedať. Ty si nám kapku seknul, už som sa lek, že, že, že nám spojení ze Slovenska uniklo, ale už si sa rozjel, takže dobrý ale chtěl jsem říct jedno, uh, jednu věc, kterou vlastně uh, možná budeme probírat, ale já bych jí zapomněl. Prostě proč to tam jako je, jo? Protože uh, tí marketáci si tím usnadňují práci, jo? Protože oni uh, v historii potom vlastně viděli, oni takhle rozlišovali ty pobočky, jo? A teď se to rozlišuje vlastně úplně jinak, protože tam se musí dávat vlastně číslo v té pobočce a podle toho to řadit. Jo? Oni si takhle usnadňovali vlastně v minulosti hledání té pobočky, kam ten recenzen dal tu recenzi. Protože když to tam nebylo, tak to, to nemohli najít. To je přímo jako zpětná vazba jako, jo, od jednoho klienta. Áno, áno, ja som, to, ja som to presne toto isté som počul ako dôvod, že dokonca som bol tento týždeň na stretnutí vo veľkej banke a mi povedali, že ja som po... sa pýtal, že prečo nepoužívate tie kódy predajní v tých profiloch a oni, že to je, ja, akože nebudeme zdieľať kódy predajní a ja som bol taký, že fúha, že som nevedel som si predstaviť, že ako sa dajú zneužiť, keď dajú kódy predajní do Google Business profilu, z toho je len výhoda práve, že vedia ich potom ľahko identifikovať. No teda v pravidlách, ktoré sme tu nalinkovali do tej prezentácie, tam cez ten červený odkaz, keď sa dostanete k tej prezentácii, tak sa rovno dostanete k pravidlám, k tej časti, ktorá rieši názvy, tak názov by nemal obsahovať žiadne marketingové slogany, žiadne kódy predaní, ochranné známky, čiže to C alebo R, kapitálky, to sme videli pri tom minite, ani otvárací čas, ani telefónne číslo, špeciálne znaky, služby, výrobky, ani informácie, polohe, umiestnení. Tam sú v tom aj nejaké také výnimky, hej, že keď v tých pravidlách, keď si ich otvoríte, tak sú tam aj príklady, v tomto prípade k týmto kurzívou, čiže italikom vidíte, ako to nemá byť a vedľa toho vidíte, aký názov je priateľný. Čiže oni sú tam trocha také vynímky. Ja som hovoril o tom, že, že nemalo by tam byť tá lokalita a, a niekde v týchto ale pravidlách, v tých príkladoch tu aj je. Čiže napríklad toto Equinox blízko Soho, tak tu je Equinox Soho. Čiže nie, niekedy sú tam aj také nejasnosti, niektoré pravidla sú není úplne presne popísané. Zároveň treba povedať, že tie pravidla sa menia. To znamená, že to, ako to je teraz, neznamená, že to tak bude aj proste o rok. Čiže je dobré ich aj sledovať. A samozrejme aj Google vás upozorní, keby ste nejaké porušovali, to sa netreba bať. Čiže sú tam aj príklady. A sú tam aj výnimky. Výnimka... K tomu ešte k tej tabulce mne napadla jedna vec. Když to tam vidím, tak tady je krásně vidět jako při, přijatelný jako KFC. Když se podíváte e, e, na český Google mapy na KFC, tak e, jako jsou sice tady v příkladech, ale prostě agentura, která to spravuje, tak si z toho jako nic nedělá. Kde tam vidíš KFC? Já to nevidím. E, tady e, je to jeden, dva, tři, čtyři, čtvrtý řádek od a je to v přijatelných. Hmm. Jenom v priateľných, nepriateľných je subway tam máte. A v priateľných je KFC, jak, jak môže bej. A podľa to je kvôli tým kapitálkam, že subway nemá byť s kapitálkami, lebo ten Brand sa tak nepíše, KFC sa píše s jo. kapitálkami. Ja som videl tam v tých výnimkách, aj to len som to tu nedával, že že ten názov nemusí byť akože, že KFC sa nevolá v každej krajine KFC, to som navnímal teda z toho, ale bolo vidno, že v Kanade alebo niekde sa to volá inak, čiže bolo vidno, že, že proste, aký je ten názov zaužívaný, taký sa má používať, aký ľudia poznajú. Ale v, v Čechách to práve majú všude ako istou, istou lokalitou. Jo? Hm. Takže a niekde taký bez, čo je hodne jako matoucí a v rámci vyhľadávania je to spíš, ako sráží pred konkurencií, než by im to pomáhalo. No, jeden veľký príklad. Áno, tie výnimky tam sú v takých prípadoch, že keby ste mali viacej od tých pobočiek, ktoré sa niečím líšia, to znamená, že napríklad toto je iba veľký obchod, veľký obchod a toto je malý obchod, tak takéto veci sa môžu uvázať v názve. Tie výnimky som tam tiež nalinkoval, aby ste to mali. Ďalším častým porušením pravidel Google Business Profile býva zlučovanie viacerých miest do jedného profilu. To som si tak tu dovolil zaradiť, hoci nie som si úplne istý, či to je porušením pravidel. To je, bolo to tam tak cel nejasne popísané, ale ja si myslím, že to hlavne je častá chyba, aj keď to možno že nemusí byť úplne porušenie pravidel. tu je to ukázané na príklade banky, ktorá zlučuje pobočku a bankomat do jedného. A ja som na tom videl teda hneď niekoľko nevýhod. Jednak tam už tým pádom musíte napísať aj tú kategóriu do toho, aby bolo jasné, že čo je len pobočka a čo je pobočka aj bankomat, alebo čo je len bankomat. A je to podľa mňa nezmyselné kvôli tomu, že aj na jedno, aj na druhé máte samostatnú kategóriu. Čiže aj pobočka, aj bankomat je samostatná kategória. Zároveň vy vlastne, keď tam máte otváracie hodiny, tak takto vlastne aj ten bankomat bude vyzerať, že je zatvorený, hoci som sa presvedčil o tom, že že, čiže takto to nemá byť podľa mňa. Presvedčil som sa o tom, že niektoré tie bankomaty boli na priečeli budovy, to znamená, neboli vnútri zavreté v banke, že by boli naozaj tým pádom zatvorené aj s pobočkou, ale boli vonku, takže sú otvorené, tak to budú proste vyzerať, že sú zatvorené. Takže podľa mňa to je, ne, ne, nedáva úplne zmysel zlučovať. Ja tu mám taký príklad, čo si pamätám aj historicky, že sú isté typy firiem, ktoré e, môžu a aj dokonca je odporúčané pre nich vytvárať vlastne viac Google Business profilov. Je to v prípade, určite to je v prípade automotív, týchto predajcov aut, kvôli tomu, že veľakrát majú rôzne typy ako keby tých prevádzok, že jedno je predajňa, druhé servis. Čiže v tomto prípade sú to dva profily, jedno je predajňa, druhé service. servis. Dokonca viacerí tí predajcovia aut majú takú výnimku, keď predávajú viacej značiek, to znamená napríklad Toyotu a Lexus, tak môžu vytvárať vlastne samostatné profily pre každý ten brand, lebo by to vyzeralo divne, keby mali jeden, kde bude vlastne napísané, že je to aj Toyota Lexus. Tak som to tu len zaradil, že sú také výnimky. Ešte k tomu v rámci Čech je veľký špatný, ako príklad sme řešili vlastne slučování Captain Candy, kdy vlastne Captain Candy dělalo slučování kvôli tomu, že prostě prodávají předražený cukrovenky a uh, oni si tam kupovali i recenze, což je jako další uh, nekalá praktika, aby měli hodně recenzí na jednom profilu, tak je schválně slučovali. Jo. To mě ještě k tomu napadlo. Jasne. Poďme Pojďme dál. No, čas tým porušením pravidel sú nerelevantné kategórie, to sme, špeciálne som si to naštudoval, aby som videl, ako to má vyzerať. My sme nedávno na našom webe agentúry Basta Digital vydali článok, kde sú typy, ako zatraktívniť firemný profil a zlepšiť pozície. A v tom článku nájdete aj zoznam kategórií, všetkých kategórií, ktoré v Google Business Profile môžete zvoliť. Ja som si ho včera otvoril a videl som, že tam je tých kategórií fakt, že veľa. Je to takmer 4100, z ktorých si môžete vybrať a oni sú fakt, že detailné, aj také, že si nebudete vedieť predstaviť, čo to je vlastne za typ firmy. A, čiže bude sa da z nich vybrať aj také, čo sú veľmi, veľmi relevantné. A v tých pravidlách stojí to, že teda vďaka tým kategóriám ľudia vedia nájsť presne špecifické výsledky, ktoré hľadajú. Čiže na rozdiel od toho, ako by možno zmyšľal klasický marketer alebo marketerka, že tak treba tam ich natrepať čo najviac, tak v pravidlách stojí naopak, že treba ich vybrať čo najmenej, ktoré najlepšie vyjadrujú vašu činnosť, čo najšpecif najšpecifickejšie. A tie kategórie by mali doplňať tvrdenie táto firma je napríklad kaderníctvo, alebo táto firma je napríklad neviem, marketingová agentúra, alebo táto firma je uh, pobočka banky, uh, a nie je, že táto firma má. To znamená, nemáme tam vymenovať nejaké ponúkané výrobky, vybavenie, poskytované služby a tak ďalej. Na to sú tam inak aj samostatné, samostatné parametra alebo samostatné položky priamo v Google Business Profile, kde sa dajú tie služby vyberať. Čiže kategórii má byť čo najmenej, najlepšie vystihovať. Google dokonca zvykne aj to stojí tiež v pravidlách, zvykne tie kategórie vlastne doplňať. Čiže bolo tam v tých pravidlách ukázané, že keď napríklad zvolíte, že ste golfový rezort, tak môže Google pridať, že máte tam napríklad aj hotel a podobne. Takže aj to sa môže stať. Ešte k tomuhle vlastne bych chcel doplniť dôležitou vec, ktorú som si teď uvedomil. Prosím vás, keď ste na Slovensku, tak tých 4000 kategórií je pro celý svet ne všechny se dají použít tady pro český nebo slovenský trh. A důležitý je to, zakládejte profily ve svým materským jazyku a k tomu priřazujte přiřazujte kategorii, jo? Protože když, když, to uděláte jinak, tak s tím budete mít jako velký špatný, jako jo. Takže tohle je taková rada, která mě, která mě k tomu jako napadla. A maximálny počet kategórií je, ktorý môžete přiřadit k profilu je 10, ale nedoporučujem to. No, oba dva. Tu sú ukážky aj do, dobré. Niektoré sú, je to preložené z angličtiny, čiže niektoré budú také, že si poviete, že, že čo to je, hej napríklad toto vyplácanie šekov, to je ťažko predstaviteľné na slovenskom trhu možno, ale dobré príklady sú tu napríklad pre túto pizzeriu, čiže... Keď máte pizzeriu, tak môže tam byť kategória pizzeria alebo rozvoz pizze, ak ho robíte, alebo pizza so sebou, ale nie je dobré tam voliť, že vlastne že rozvoz jedla alebo niečo také, lebo už ste našli kategóriu presne na to, čo, čo vlastne je tá vaša činnosť, takže netreba tam dávať ako keby tie nadkategórie, tie nadradené, ktoré existujú. Prípadne dobrý príklad je možno, že aj toto posledné, kde ide o reštauráciu fast foodového typu, ktorá má aj zákusky v ponuke, tak správna kategória je rýchle občerstvenie alebo fast food, prípadne keď robíte hamburgery, tak hamburger, ale nesprávna kategória je tam cukrare len kvôli tomu, že máte 5 koláčov v ponuke. Tak toto asi treba chápať. Tu sú ukážky, a ako to vlastne má byť aj nemá byť čiastočne. Ja som tu zbral veľa ukážok z profilov GLS, GLS je kurierská služba, ktorá má aj tie, také tie boxy, neviem, ako to voláte na českom trhu Zdenku, také tie Alza boxy? No, boxy proste, no. Boxy, OK, no. Tak u nás to voláme aj balíkom a tie boxy, neviem, ako sa to volá. Zboxy to vlastne má za táto paketa, myslím, no. no. A to je jedno, hej, čiže tuto vidíme veľa príkladov a ukážeme si, tie, ktoré sú OK, ktoré nie sú, hej. Keď vidíme, že tu je GLS balikomat a zároveň vieme, že taká kategória existuje, to vidíme na tomto príklade, že taká kategória balikomat naozaj existuje, tak je dobre použiť kategóriu balikomat a nie poštová zasielková služba. Ten, tá istá firma môže mať aj iné typy profilov, to som hovoril aj trochu predtým, že napríklad toto je centrál GLS, a tu je kategória firm na kancelária, čiže to je OK. Hej. A potom sú tu nejaké takéto depa alebo niečo také, ako je toto. A tam majú kategória napríklad doručateľská služba alebo kurierská služba, to všetko sú OK prípady. Ale do, najlepšie to tu vidno na tomto balíkomate, že, že je to, vieme si predstaviť, čo to je. Je toto to miesto, kde si viete vyzvihnúť zásielku z e-shopu a existuje tá kategória v Google Business Profile, tak treba použiť tu a nie vymýšľať tam všelijaké ďalšie možné ako kurierská preplávna služba poštová zasilková služba a tak ďalej. Když k tomu ešte sa se vrátime, no. vemem, vemem, to ako e, celkově, globálu, tak e, za prvé e, je důležitý e, říct, e, že pro veľké firmy je dôležitý, aby ste na každou kategórii měli zvlášť účet. E, a správný názvy. Když to nemáte, máte to v jednom, tak hrozí suspendace neboli pozastavení všeho, co máte v účtu. Jo? A je to velký pekličko. Tohle, kdyby bylo v jednom účtu od GLS, tak by to mohlo být pozastavené v rámci jakoby celého účtu. A jako než to opravíte, tak jako uh, support Google se s váma jako nebude bavit. No. Tak máme, máme s tým, aj ja, aj ty máme s tým bohaté skúsenosti, čiže tu som, sa, za, tu som upriamoval pozornosť na tie kategórie, ale vidíte, že tie názvy, že to je proste uh, úplne, úplne nesprávne. A samozrejme, že v záujme Google, aj v záujme teda Google Map, aj tých používateľov je, aby vy ste videli ten GLS balikomat, alebo balikobox, alebo ako sa to volá, to je jedno z tohto, netuším, lebo sú tu rôzne verzie, tak, aby to bolo proste v tých Google mapách jednotné a aby ľudia ľahko pochopili, čo, čo za tým proste je. Takže súhlasím s tebou. No, po, máme tu ďalšie porušenie pravidel, to sú falešné recenze. To je Zdenková srdcová téma. To on mi stále posiela, keď nejaké vidí, alebo keď vidí nejaké nekalé praktiky, tak jemu to nedá, on mi to pošle. Tak povedz nám niečo o tých falešných recenzích. Ano, to je e, moje velký téma. E, Můžete se podívat e, na článek, e, protože v tom e, o celém tom tématu budeme podrobně mluvit na třetím webináři. A tady vidíte vlastně nabídku od Charlotte e, přímo mě, e, kde mi nabízí jako super sell e, za 250 recenzí a teda, a potom tady vidíte dneska vlastně recenzi z prvního místa, kde se prodává pražská šunga na Staromáku. A proč tam v té recenzi je Rubež? Je to proto, protože Janek Rubež o těch falešných recenzích vlastně točil video na svůj kanál Honest Guide. A tam prokázalo to, že uh, ten pán si tam nakupuje recenze jako z Azie. Jo, takže i ta recenze svým způsobem je falešná a dala by sa uh, smazat, uh, pretože uh, tam uráží uh, práve uh, toho Janka Rubeše. Jo, takže nedělat to. Dobre, no a teraz poďme trocha k tým dôvodom a motiváciám prečo firmy alebo kamenné prevádzky tieto pravidlá porušujú, tak nemyslím si, že toto nevyhnutne musí byť najčastejší dôvod, ale mne sa zdá to hlavne s tými kľúčovými slovami alebo kategóriami v názve, že skrátka si ľudia všimli, že to funguje. A ono to aj naozaj funguje. Podľa výskumu, ktorý realizovala spoločnosť WhiteSpark, WhiteSpark je spoločnosť, ktorá sa lokálnemu SEO a lokálnemu marketingu venuje a má nejaké vlastné nástroje a tak ďalej a tak ďalej tak mali takýto ultimátny článok, že čo sú vlastne najdôležitejšie faktory, ktoré rozhodujú o pozíciách v lokálnych výsledkoch čiže to sú tieto Google Business Profile výsledky, či už sa zobrazujú v Google Mapách alebo priamo v, v výsledkoch vyhľadávania v tom organickom, lebo aj tam sa zobrazujú tieto profily Google Business Profile, tak vlastne pri uh, tá, tá úplne najdôležitejšia vec, čo rozhoduje o pozíciách, tak je uh, Google Business Profile kategória, to znamená vhodne zvolená kategória, ale hneď druhé, čo je najdôležitejšie podľa toho výskumu, tak je kľúčové slovo v Google Business uh, Profile názve. Čiže je to tu čierne na bielom. Naozaj to pomáha, čiže ten z vás alebo tá z vás, ktorých ste sa pýtali. No dobre, ale ko konkurencia má v názve kvetinárstvo XYZ a ja si tam mám dať len, neviem čo, floralis, lebo to v brende nemám. No bohužiaľ je to tak, že to kľúčové slovo v tom názve pomáha. A zároveň ale to nie je jediný faktor, ktorý rozhoduje o tých pozíciách. To znamená, tak ako Zdenník pravil, že z dlhodobého hľadiska lepšie urobíte, keď nám to kľúčové slovo dávať nebudete a budete zároveň pracovať na tých ostatných parametroch. Pozrite sa napríklad na bod 6 a to sú vysoké numerické ratingy alebo recenzie v Google, Google Business Profile účte, čiže štvorky, päťky. A Ak týchto budete mať viacej, dramaticky viacej ako konkurencia, tak je možné, že ich hravo predbehnete aj bez toho, že budete dávať kľúčové slovo v názve. Zároveň treba zdôrazniť to, že ten, kto to pravidlo porušuje, tak si koleduje o suspendáciu, ktorá ak sa dodnes diala teda buď ručne alebo nejakým automatizovaným spôsobom, tak vedzte, že AI to ľahko odhalí predsa to, že či používame v názve profilu vlastne nejaké kľúčové slova alebo kategórie a podobné veci. Takže, takže toto je tá hlavná motivácia. Tie ďalšie podľa mňa, a Zdeník možno doplní z jeho skúsenosti, ďalšie motivácie, prečo tie pravidla porušujú ľudia, tak samozrejme, že neznalosť pravidiel môže byť tiež dôvod, ale aj to, čo vravel Zdenek, že vlastne niektorí to používajú, hlavne tie uvádzanie lokalít v názvoch Google Business Profile, že si zjednodušujú život sami, že nepamätajú si možno, že tie pobočky podľa ulic, takže keď si dajú do názvu názov obchodného centra, v ktorom sa ten obchod nachádza, tak sami sebe zjednodušujú život. Alebo už som počul aj to, že snažia vlastne zjednodušiť identifikáciu tých profilov pre zákazníkov. Čiže aby vedel ten zákazník, že tento Exisport sa nachádza napríklad v AuParku a podobne. To mi pridalo trošku taká zvláštna motivácia v tom, že on keď to hľadá, keby hľadal brand plus názov obchodného centra, či napríklad by hľadal, napríklad by hľadal uh, Lidl v Ocenivy, tak on sa mu aj tak ukáže s 99% pravdepodobnosťou práve ten správny Google Business Profile účet, lebo tam ten obchod tu bude mať možno, že v adrese, alebo podobne. Tam zkrátka. Ja ti skočím do řeči, skoč, skoč. pretože e, teď už e, se tam dá dáť, že ten daný krám je v daným obchodním centru. Ano, ano, ano. Nebo v daný oblasti, když je v rámci Google Map. Jo? E, prostě musí bejt e, hlavne zase správne udělaný firmný profil toho obchodního centra, aby ty obchody mohli priřazovať do svojho profilu, že je v tom obchodním centru. Áno, čisto no. teoreticky si tú lokalitu viem predstaviť, že, že niekto by mohol mať dobrú motiváciu tam tú lokalitu dávať v takom prípade, že by bolo, že by bolo vlastne tých pobočiek relatívne veľa a husto, napríklad, že by boli na na že by bol uh, nejaká pobočka nejakej firmy na jednej dlhej ulici by bola trikrát. A teraz ten, tá firma by chcela uľahčiť ľuďom o rozlíšenie, že toto je na, na rohu tej a tej ulice a tak ďalej, a tak ďalej, ale v pravidlách bolo vidno, že vlastne toto nie je úplne že je v súlade. Takže tam si viem presať tú motiváciu. Alebo keby mala banka bankomat napríklad v, v nejakom obchodnom centre na troch miestach a chceli povedať, že toto je bankomat, ktorý je vedľa Datartu a toto je bankomat, ktorý je pri Mekáči a toto je bankomat, ktorý je pri Kíne. Tak to si viem predstaviť, že by uľahčilo ľuďom vlastne... To. Tam už sa to zase řeší, když ti skočím do řeči, tak ja tady dávam príklad Pražského letiště a umíme proste do Google Map přímo dát tzv. patra a vlastne... Ta navigace pro toho účastníka vlastně se úplně zjednoduší na maximum, a zákazník, váš klient nebo zákazník ví, do kterého patra jde, ve kterém patře je třeba ten záchod, nebo, nebo ten bankomat, nebo jakýkoliv právě Jasne. ten obchod. Dobre, ja som na chvíľku ukázal otázky a som si povedal, že by sme mohli možno nejaké zodpovedať, ale po, potom som si uvedomil, že, že otázka na mazanie neoprávnených recenzií, že to budeme riešiť na inom webinári, takže to, k tomu o to odpovieme len, keď nám ostane čas. Ešte máme zhruba, máme zhruba 13 minút, tak musíme si pohnúť, aby sme to stihli. Čiže Povedali sme si o tom, že aké bývajú najčastejšie porušenia pravidel, povedali sme si o tom, aké dôvody a motivácie majú ľudia, keď ich porušujú. Poďme sa pozrieť na to, čomu čelíte, ak tie pravidla budete porušovať a aké sú rizika. Čiže zde ich ma určite doplní, ale hrozí vám niekoľko veľmi zlých vecí, z ktorých sa možno, že nie úplne ľahko dostáva. Prvé môže byť také možno najviac soft, že len vám proste zrušia overenie toho profilu a vlastne bude neoverený, bude ho treba verifikovať a tak ďalej. Potom sú tam niekoľko verzií tej suspendácie. A v tom je zde jak viacej doma ako ja. Ja som toľko tých suspendácií nezažil, ale že vraj existuje aj nejaká ručná a nejaká automatická. Dokonca dnes už vraj aj z AI Gemini od Google a e, úplne najväčšie zlo môže byť vymazanie tej prevádzky z Google Map, lebo sa potom možno, že ťažko bude pridávať, ale hrozí vám aj to, že budete musieť vlastne, keď sa ktorýkoľvek z týchto krokov udeje absolvovať veľmi komplikované vlastne obnovenie toho profilu. Tak zde nech skús troška ešte viac do toho vniesť svetla, ak som niečo zabudol. Ja to mám vlastne na tom ďalším slajdu, e, e. Tady vidíte, k tomuhle slajdu řeknu, že to je velký špatný z jedné velké české neziskovky a já tam mám práve napsaný něký a tvrdý pozastavení a to je přesně to, co říkal Honza, že měkký pozastavení je to, že když vám to zůstane v těch Google mapách neověřený a to jako je šance, že to znova ověříte, a když je to tvrdý, tak jako je ta šance tak na 10 že to znova jako dáte znova online. Jo? Ale když je tvrdý pozastavení, tak jste uh, dlouhodobě uh, porušovali podmínky Google. A uh, jako ten technický pracovník, který o tom jako rozhoduje, uh, že to dá znova online, tak se ho hodně dlouho rozmýšlí. Jo, takže ale sú na to nejaký nějaký posud. krajiny bude, povec, Zdenku? Prosím, krajiny bude ten technický pracovník, povec? Uh, technický pracovník uh, sídlí, uh, sídlí v Indii, že jo. Takže toto uh, tohle to všechno uh, uh, řeší indická pobočka, ale jako oni mají nastavený proste uh, prostě procesy na to, aby, aby prostě byly uh, i pro nás vlastne, uh, vlastně jakoby přístupný, protože jejich cíl je to, aby váš biznis uh, jako byl online, jako, jo, protože vy, když k tomu potom zapnete třeba uh, tu reklamu, tak oni z to, uh, Google z toho má peníze. Že jo. Takže o tom to jako celý je. Jo. Ale... Ale, ale, majú, proces, majú zdenek proces aj na to, ako ťa nasrať, ako ťa sfrustrovať, ako ťa odradiť, aby si to absolvoval. Ja, my sme tu zažili, uh, s podporou komunikujeme už takým spôsobom, že má, musí musíme mať v jednom uh, e-mail, z ktorého všetka tá komunikácia ide, štítky na tie vlák na to podporou a máme ich tam podľa aktívnych minimálne 15 a takých, že dlhodobých, dlhodobých. Čiže vedia, ako ti znepríjemní život, hoci samozrejme aj im, im by malo záležať na tom, aby tam ten business bol, ak reálne existuje. Ale to neviem, my vám s tým môžem pomôcť, jo, když si řeknete. Jasné, ale ty vždycky mi povieš tvoju hodinovku a ja potom radšej sám, vieš. to bol vtip, to bol vtip. Ale si sa mi raz smial, že máme nízku hodinovku, tak som bol taký, že to Takže To, je to, teď už si máte vysokou, si myslím, úplne stejnou skoro ako, ako my. Takže tady vidíte ešte vlastne to priblížení, že tohle je vlastně nejhorší, co, co vlastně může nastat. A vlastně ten klient takhle jako přišel. On chtěl jako pomoct. Jo, takže a s tímhle už jako, uh, jako se vám moc jako dělat jako nechce, jo, když s týmhle přijde klient. Jo. Takže, protože to je fakticky jako hodně náročný a ten klient jako tohle jako nezaplatí. Ja tu mám ukážku toho uh, podobného, ale to je tá najviac soft verzia, že len treba overiť veľa pobočiek a ve, vedzte, že, že hoď som si, v, v, pri keď som to salesoval, teda keď akože som to predával, tak som sa tváril samozrejme, že to je, to je v pohode, my s tým máme mega skúsenosti, ale trvá to 3 roka, je to prespendované, že sme na tom v minuse, že <laughs> už sme boli takí zúfali, že sme normálne museli fyzicky ísť do, cestovať do rôznych miest na Slovensku a overovať e, tie prevádzky video overením, čo som si myslel, že nikdy nebudem musieť v živote absolvovať, tak už som to musel absolvovať a teda akože už sme na dobrej ceste, už sme to vlastne celé zvládli, ale trvalo to 3 4 roka, sme na tom v mínuse niekoľko tisíc eur a dúfame, že klient nás ešte pozdraví, keď nás uvidí na ulici, lebo slubovali sme mu, že to bude ľahšie. No, ešte... a vlastně, když se dostávám k tomhle, když jsme byli u toho ověření, tak ještě chci říct jednu věc. Když ověřujete ten firmní profil, tak vždycky pomůžou jako fotky. A nejvíc můžou opravdu pomoct fotky od dobrýho fotografa, takže ty 360 kový. A jako je to ohledně toho, že vždycky je tam ta certifikace, a e, druhá vec je to, že e, u mňa e, vlastne inteligence, e, si to proskenuje, všechny fotky, alebo když ověřujete to video, tak je to preto, pretože u mňa inteligence si to skenuje. Jo? A potom vlastne e, ten profil jako ovieří. Tak. No poďme k Ako sa dostať z tých sráček? čiže z tej suspendácie, ako dostal vlastne Google Business Profile zo suspendácie. My sme to niekoľkokrát absolvovali a teda mám tu aj poskrinšatované pre vás, že čo to vlastne znamená. Takto to vyzerá, keď váš profil bol teda pozastavený a takto vás tam vlastne Google o tom notifikuje. A čo treba urobiť, tak je tu v niekoľkých krokoch. Ideálne si samozrejme treba naštudovať tie pravidla špecificky pre váš typ prevádzky. To sa môže líšiť, pretože ak ste napríklad lekár alebo nejaký špecialista, tak máte iné pravidlá. Ak ste proste... Skrátka, pre každého to je iné. Ak ste chain, ako povedal Zdenek, že máte tých prevádzok veľa, tak máte zase iné pravidlá a podobne. A potom ideálne treba si upraviť informácie v Google Business Profile, dodržiavať tie pravidlá a požiadať o obnovenie profilu. No a to je taká... To je taká operácia, ktorá teda tu bude ukázaná, že ako to vyzerá v tých krokoch. Ja som to teda skrinšotoval zo slovenského Google Business profile webu a mm, samozrejme tu bude trocha iné vyzerať v českom jazyku, ale takto to vyzerá, keď chcete požiadať o obnovenie firmného profilu, tak tam bude nejaká takáto stránka a kliknete na požiadať o obnovenie. Samozrejme sú tam aj nejaké ďalšie informácie, že koľko vám to asi bude trvať a tak ďalej, a tak ďalej. No a potom je tam niekoľko krokov. Dám, dám do pozornosti tie najzajímavejšie, či dostanete niekoľko otázok, kde sa vás budú pýtať, že či ten biznis je na tej adrese trvalo a tak ďalej, alebo že či ponúka face to face, nejakú akože interakciu s tými vašimi zákazníkmi a či tam máte viacej, pro, viacej, firiem na tom istom určite či ste oficiálny zástupca tej firmy a to nie je tam len zo srandy tá otázka, lebo hneď na ďalšom budú chcieť teda vaše úplne plné kontaktné údaje, názov biznisu, adresu, a tak ďalej, a tak ďalej, telefónne číslo, dokonca nejaké podrobné informácie, ale potom vlastne budete musieť dodať aj nejaké dôkazy, že tá firma naozaj tam je a ten dôkaz bude nejaký Business Registration License, čiže niečo ako výpis, výpis z obchodného registra a to už býva problém, pretože ak ste samozrejme nejaká bežná firma, ktorá sídli na adrese, kde je aj, kde je aj vlastne založená, čiže to, čo máte v obchodnom rejstríku, tak ak to všetko je zhodné, tak máte teoreticky akože vyhráno, ale toto nebýva časté, hej, že veľakrát máte proste, že prevádzku inde a tak ďalej, tak ďalej, alebo ako som vravil o tom telekomunikačnom operátorovi, tak tam je problém s tým, že každá jedna pobočka je samostatný právny subjekt, čiže oni majú úplne iný názov firmy a to Google nevysvetlíte proste, že, á, že toto je známa značka na Slovensku a tak ďalej, čiže budete mať veľké problémy to vlastne dať dokopy a takisto budú chcieť nejaký účet napríklad za elektrínu alebo za internet, kde je názov firmy, adresa a taká istá ako vlastne a ako budete chcieť, aby v tom profile bola. No, dá sa to akože jednoduché, ale až také jednoduché to nie je. A na konci tu vidíte aj to, že ak po žiadate o obnovenie siete, ktorá má 10 a viac pobočiek, tak máte kliknúť tam, že áno, nie, ak áno, tak vedzte, že to bude ešte zložitejšie. Čiže takto nejak to vyzerá. Máma ja som ešte v uh, tomto tématu uh, som chcel říct jednu vec a je to, je to o tom, že e, všechno si připravte, protože e, podle amerických e, jako e, lokálních pravidel, už když otevřete e, ten e, vlastně e, tu žádost, tak na ní máte 60 minut na, e, na vyplnění a na odpověď. Pokud to neuděláte, tak e, už nemáte šanci. Jo, neviem ešte, jak to je v rámci Európy, ale tohle, to sa deje v Americe. Jo. Dobre, že to hovoríš, že je to možné, že to tak bude. Ani by som sa vôbec nečudoval. A tak dobre, že si to spomenul a máme to tu úplne. Poďme tie otázky. Vy ste sa uh, tu roz, roz, uh, rozpísali, že tých otázok tu je celkom veľa. Čiže poďme postupne ich prejsť, vidíme od tých, čo majú najviac hlasov. Či máme jednoduchý spôsob, ako správať viac profilov jednej spoločnosti, ktorá má 10 a viac pobočiek, čo vám fungovalo, čo nie. Budeme zdenek iba úplne heslovite, lebo nerad preťahujem ten čas. Čiže ja budem hovoriť, čo mne napadne, ty kunie, čo, čo tebe. Čiže existuje možnosť exportu a importu všetkých tých informácií z Google Business Profile do CSV, čo je niečo ako Excel tabulka, čiže viete ľahko zmeniť napríklad zjednotiť názvy, že to nebudete musieť robiť ručne, ale normálne v Exceli importnete naspäť. Zíde sa vám, keď máte tam kódy tých predajní, aby ste to vedeli ľahko identifikovať. Zároveň sú aj nástroje, ktoré toto zľahčujú. My máme nejaký vlastný vyvinutý, existuje ich na trhu veľa, ktoré vám umožňujú hromadnú správu. Väčšinou sú drahé, ak svinia, to vrajím rovno. Pre väčšinu slovenských klientov a nedostupné, keď počujú cenu, tak povedia, že kašlať na to. Takže máš ty nejaké veci k tomu? Ale e, nemám, řek to všechno hezky. Dobre, poďme, ako riešiť negatívne recenzie od fejkových recenzentov? Dajú sa nahlásiť, vymazať, alebo vie len Google to urobiť a trvá to strašne dlho? Čo povieš ja ty? to, e, to e, když to chcete, e, udeláme to. E, sme na to strašne drahí, pretože to trvá strašne dlho. Díky. Môže ma Google za malé porušenie suspendovať zhoršením výsledkov zobrazení pozície? Dá mi o tom vedieť? Ja si myslím, že nemôže, že to ne, nemá nič spoločné s pozíciami. Ne. Dobre. Ako na mazanie neoprávnených recenzií. Dajú sa nahlasovať, však z Áno. Dobre. Takže to, o tom si povíme e, v tom tretím Ano, myslím. Dajú sa nahlasovať aj z mojej skúsenosti to nahlasovanie, či už nesprávnych fotografií od ľudí, ktorí vám tam nahrali, alebo tých neoprávnych recenzií je dneska oveľa také akože priechodnejšie, kedy si človek nahlasoval niečo a nikdy sa ničoho ne nedomohol, teraz to býva rýchlejšie. Čo hovoríte na novinku Google vyhľadávania, kedy sa nedá prekliknúť do Google Map, zobrazuje len miniatúru. Čo na to zdenko hovoríš ty? Je to kvôli e, nový legislatívie a e, jako nebude to fungovať. E, vlastne ja som na to točil video na náš YouTube kanál. Môžete sa podívať, e, co funguje a co ne. Díky. Ja si o tom nemyslím nič. Ja rozumiem tomu, prečo to tak je, lebo nemôže Google preferovať vlastné veci, takže nedá sa nič s tým robiť. Akým spôsobom sa dá vy, vykonať overenie, tomu sa budeme, budeme, venovať na, myslím, že ďalšom webinári, to som si istý, ale budeme sa tomu venovať, čiže to teraz nejdeme odpovedať. Pri odpovedaní na recenzie sa nezobrazuje profilová fotka mojej firmy. Fotka je riadne označená, že sa jedná o logo aj, aj v Google profile, nie len GMB. Čo si myslíš o tom? Ja neviem na to zdenku odpovedať. Neviem také, je to tzv. suchá odpoveď, musel bych to vidieť. Tak, tak pošlite ne? Zdenkovi, kontakty budú v prezentácii. Obsah sociálnych sietí bude súčasťou GBP. Myslím si, že sa tam dajú dať profil linky na sociálne siete, ano. ale iný obsah nebude asi súčasťou. Vy tam viete tvoriť obsah rovnako. Pozor, pozor práve to je to novinka. Tohle to spekuluje, američani o tom spekulujú, že to bude už to je ako venku a kapku si to testuje v Americe. E, víc o tom nevíme, pretože tady v Európe to zatím ako není. No, výborne. Vidíš, zase som sa niečo dozvedel od teba a budem machrovať. No, Poďme ešte ďalej. My tu máme tie termíny ďalších Google Business Profile webinárov. My si veľmi vážime, že vás tu bolo na začiatku okolo 50 a ešte pred minútou vás tu bolo okolo 45, čiže zrejme sme vás úplne neunúdili. Termíny ďalších webinárov je tu nerelevantný nadpis, prepačte, ale 11., 4., 16., 5., 13., 6. My ich čo najskôr dáme aj ako eventy, aby ste si vedeli sa na ne prihlásiť, ale aj ak ste boli na tomto, tak vás pozveme, dovolíme si vás pozvať aj na tie ďalšie, aby vám nič neušlo. O, o, o lokálnom marketingu a Google Business Profile máme my dva ja kopec obsahu. Zdenek hovoril videa, čiže on nahráva aj takéto formáty. Ja som robil v minulosti rôzne webináre. Takisto Zdeniek má rôzne prípadové štúdie o, o tomto. E, ja som nahral všetky podcasty, taký posledný, taký väčší bol moja účasť v najväčšom marketingovom podcaste na Slovensku Buzzworld. Čiže v prezentácii toho obsahu bude ešte kopec, čo by vás ja zaujímalo. My vám ďakujeme za pozornosť, aj že ste to zvládli, aj že ste sa pýtali a tešíme sa na budúce. Víte sa krásne.